do vzťahu so svojím princom. Z toho princa je po 9 mesiacoch len človek s určitým charakterom, ktorého spoznáš za to, kým skutočne je. A potom ti môže vadiť, aký je, alebo je to človek, okolo ktorého je proste dobre byť. A vtedy nastupuje oxytocín a, už ako viete, polarita. Muž v mužskej energii, žena v ženskej energii. A jedine, ak viete udržať vzrušenie vo vzťahu, chlap skrz nasledovania misie, tam dosahuje svoj dopamín, žena skrz komunikáciu emócií a spoločný humor. Spoločný humor dá trošku dopamínu obom. To je všetko, čo ti ostáva. Ty, keď nezvládneš tieto veci efektívne a ty, keď toto nepochopíš a ďalej ty chceš počúvať na nejakú lásku a na niečo, čo sa proste stane, je to cit a nikto nevie presne povedať, čo to je. Choď za svojou susedou 60-ročnou, opýtaj sa jej, čo je to láska. Čo je to láska? Emócia, cit, ako vzniká? Kde vzniká? V tvojom mozgu. Tam vzniká.